To dopredu, noha. Vydaj. Posledných 30 sekúnd. Postav sa. Dobre? Takže priatelia, zdravím vás. Nachádzame sa v boxerni Žilina. Som tu s pánom, určite ho všetci poznáte, Milan Ďatelinka. Ďakujem, že sme sa takto spojili. No a ideme si dať trošku challenge. Som zvedavý, čo sa dneska priučím tuto od pána. Nikdy som nerobil žiadne takéto MMA, ani nejaký boxing, nič, takže bude to zaujímavé. Dneska sa niečo priučím. No a uvidíte teda challenge, nejaké kulturistika versus MMA, zápasenie. Teším sa na to a môžeme sa do toho pustiť. Môžeme ready? OK. Robíme stále pes, bude sa hlavička tieňovať, hej. OK. Naťahuješ ide uvoľnené ruky vždycky. OK. Postoj pevný, hej. A ja pôjdem s tebou, potom niekedy môžem sprawl. Sprawl je niečo také, ako keby obrana pre takedownov. Čiže budeš tieňovať, ja tlesknem alebo poviem, hej. Urobíš sprawl, to je také, že ideš v podstate si tu, ideš s ťažiskom dolu, ideš ako keby na ruky, hop, a hodíš bedra dozadu, hej. (10–15 sekúnd pôjdeš klasicky iba jumping jack, hej. OK. 10–15 sekúnd pôjdeš iba taký skipping, aj tu s nohami, údery. OK. A potom pôjdeš 5 krát za sebou iba rýchlo sprawl, hej. No. A už trošku do tempa, no. Tak, dobre, no. Koleno dopredu, noha, sem, teraz môže aj bez tých rúk, ľudia by si to nemenilo, hop. Hop, tu, teraz, túto nohu daj vyššie sem, do strany, túto nohu bližšie, koleno, ešte, aby si ho v podstate tu prepni sa, a od toho sa buď môžeš vyhnúť, alebo tlačíš tu, že to náhodou asi keď ma budeš trhávať. Alebo dva varianty silatka. Dolu, hop. Hoď do tých ruky do vrchom. A dvíhať. OK. Hop. Ešte. Znova. Hop. Silnejšie. Hop. Silnejšie. Hop. Silnejšie. Vydaj. OK. Raz, dva. OK, takže nejaký základ máme za sebou rozcvičku. Teraz ideme na to, ideme do tuého, takže páne. Dobre, takže tú nutnú časť máme už za sebou. Teraz zoberiem tých mojich vôd, kde som ja doma a tým, že ešte ak tak vládal teraz, tak teraz vám ukážem, že nebude vládať, takže ideme si trošku spolu pozápasiť, potom sa spolu zaboxujeme a trošku sa dáme na tú živočíšnu stránku, viac na tú divokú, takže poďme na to. No tak sa snažíš. Teraz bez boxu, aj keď náhodou, že by sa ti podarilo mať ako určite ťa aspoň raz podarí. Keď ma budeš dvíhať, si hore nevníme o zem, hej, iba sa budeme pokladať. Keď tak nejako spadneme, tak nič, hej. Dobre.
No dávaj. Dávaj všetko. Strašne. To nič toto. 3 minútky? No. OK. Boxuj. Ja sa to bojím. Ja sa nechcem trafiť. Dávaj, neboj sa ty neurobiť. Neboj sa urobiť, udri, normálne. Udri. Znova. Silnejšie, neboj sa. Ja ti to nevrátim, nemusíš sa brať, len mám udri. Poď. To je jedno. Aj ten udri. Hore ruky na tvár, si ich daj. Dvojme si ich daj. Ale sa rozpúšťa nič. Posledných 30 sekúnd masáž, spodkou. Hore ruky, hore. Hore, brucho. Hlava. Hore ruky. Dávaj, vystri sa, dávaj. Vystri sa, poď. Musíš to prezýkať. O 30. Poď a boxuj. Posledných 30 sekúnd. Dávaj. Si, dávaj. Veľa. To je nič. Dávaj. Poď, posledných 10. 10. Dobre. Postav sa. Poď hore a prechádzaj za ruky hore na hlavu. Nič toto. Rádne kardio nič nepomáha. Ako? Rádne kardio nič nepomáha. Posledné pôjdeme. Čo posledný? Neviem nič. Posledné pôjdeme z lahučka všetko aj z lahučka. Že na zem. Dobre. Myslel si ma tak som to teba. Pôjde. To je fér. Poďme. A poď, vstávaj sa. Dávaj sa, hore. Poď hore. Dávaj. Poď. Dávaj. Hore, postav si rovno. Hore, na boxu.
Sem, 10 ty mne, 10 na tebe. Dávaj. To je až to dobré. Odpíšujeme. Viac. To je nič stále, ešte má 6, 5, 4, 3, 2. To je všetko? Dávaj, znova. Tvrdý, dávaj, bombu. Ešte. Viac. Nebudem ťa už nechcem to robiť. Dávaj do rohu. Nič, ty pohoď. 3, 4, 5, 6, 7, dýchaj. 8, napni, 9 a posledná, vzduchom chladená. Dobre. Pohode. Dobre, takže tréning máme za sebou. Cez spod a cez krv to zvládol, myslím si, že super na to, že nikdy s tým nemal žiadnu skúsenosť. Takže klobúk dole, vydržal si. A takisto ako by si ty porobil nejaké výsledné na vojčinky, tak som vyškolil aj teba. Ale vôbec sa ani za čo hanbiť, takže super, klobúk dole. Ďakujem ti moc, zistil som, že tento šport je úplne niečo iné a veru, treba tu byť atletom celkovým, či už kondička, sila, všetko akože prečítanie, jak som sa ja snažil niečomu vôbec naznačiť alebo vyhnúť mu nohu, tak automaticky vedel, čo má robiť, takže určite ďakujem aj ja. Neviem moc povedať slov, lebo som úplne že KO, takže 10 minút asi to trvalo, alebo 15 aj s tou rozcvičkou so všetkým a stačilo mi, verím, že mi stačilo, takže díky moc, nech sa ti darí, kamarát. Ďakujem aj ja, aj tebe. Díky moc. Môže byť? Super.